Pekný útorkový podvečer z Banskej Bystrice pri sledovaní dnešného extraligového zápasu medzi domácim mužstvom HC 05 Ice Clinic Banská Bystrica a maďarským DVTK Jegeš Medvejek Miškovec. Toto je predohrávka 13. kola, takže dnes sa hrá iba tento jediný súboj a tento dnešný súboj je aj súboj tabuľkových susedov, nakoľko Miškovcu patrí aktuálne tretia pozícia a z 5 zápasov nazbieral slušných 10 bodov. Po takej oťukávacej sezóne mužstvo Miškovca naznačilo, že v tejto druhej chce hrať o ďaleko vyššie priečky. Domáca Banská Bystrica je zatiaľ v tabulke štvrtá a má o bod menej ako jej dnešný súper, ale aj o zápas takisto menej. No ambície má majster určite iba tie najvyššie. Tento duel bude určite zaujímavý, pretože domáci si v predchádzajúcom kole spravili chuť a víťazstvo nad Slovanom Bratislava na jeho ľade 3-1 mužstvu určite dodalo sebavedomie. Hráči Miškovca si zase poradili doma s Liptovským Mikulášom hladko 3-0 a takisto budú chcieť pokračovať na víťaznej vlne. Preto dnes očakávam vyrovnaný súboj a aj keď je Banská Bystrica favoritom, hráči z Miškovca určite neprišli svoju kožu predať dnes lacno. Poďme sa pozrieť na dnešné zostavy. Hostujúci DVTK Jegeš Medvejek Miškovc, brankári v bráne s číslom 39 Mikloš Rajna a kryť mu bude chrbát aj Attila Adorian, obrancovia. 81 Nick Ross, 52 Jesse Dudas, 16 Baláš Gus, 55 Davis Van Dan, 65 Daniel Kiss, 17 Lada Báláš, 54 Matias Vojtko, útočníci. 18 Tamáš Rézek, 21 János Vas, 23 David Rodman, 15 Kylie Beach, 8 Nikandros Galanis, 82 Bálint Magoši, 19 Laszlo Rito, 92 Rain Harrison, 11 Francis Beulier, 10 Patrik Kiss, tréner je Marko Rodman a asistent Stank Hunor. Poďme na zostavy Banskej Bystrice. V bráne bude Tyler Biskorvány a náhradníkom Matej Gajan, obrancovia Jordan Sauton, 19 Jan Brejčák, 56 Vladimír Mihálík, 28 Marek Biro, 91 Martin Nemčík, 48 Ivan Ďatelinka, 13 Felik Petrinec, útočníci 22 David Šolte, 77 Mitch Wall, 16 Jordan Hickmont, 84 Jona Jesekelnein, 83 Andrej Šťastný, 63 Patrik Lamper, 81 Martin Fafrák, 52 Alex Tamaši, 61 Marek Bartánus, 72 Michal Kabáč, 12 Gilbert Gábor a 70 Mário Roth. Tréner Dan Simen a asistent trénera Ivan Dropa. Pripomenieme si, že dnešní rozhodcovia budú rozhodovať ako hlavný. Bude Peter Stano a Miroslav Štefík. Na čiarach mu budú asistovať Konc Daniel a Konc Juraj. Hráčov máme už na ľade a o chvíľu zaznejú štátne hymny Maďarskej a Slovenskej republiky. Len pripomením, že v minulej sezóne sa mužstva stretli dovedna 5-krát, 3-krát zvíťazila Banská Bystrica. Maďarský tím z Miškovca sa z víťazstva tešil 2-krát. Z Banskej Bystrice najproduktívnejší hráč momentálne je Jordan Hickmon so 6 bodmi. Na strane hostí je to János Vas, ktorý nazbieral v 5 zápasoch 10 bodov, to sú 2 body na zápas, takže asi aj odtiaľ to hrozí najväčšie nebezpečenstvo pre domácich. Uvidíme, aké to bude v reáli. Vážení sportoví priatelia, hymny Maďarska a Slovenska.
Odozneli hymny Maďarska a Slovenska. Všetko je nachystané na dnešný útorkový zápas. Ako som už avizoval, je to predohrávka 13. kola, pretože domáci hráči ako víťaz minuloročného extraligy slovenskej hokejovej, majstri majú povinnosti a budú hrať vo Švajčiarsku s Ambri Piota a jednoducho by do 13. kola neprišli. Takže musia cestovať. A dúfam, že sa im bude dariť v tejto lige aj na medzinárodnej úrovni. Máme úvodné buly, všetko je nachystané na zápas. Domáci úspešnejší a rozohrávajú prvý útok. Vás. Zakázané uvoľnenie to nebude. Puk bol tečovaný. Jeskilainen. Šolte sa snažil dostať do pásma, ale len nahodil puk. Získali ho hráči Miškovca. Galanis. Gec. Prvá strela na bránu od Galanisa. Domáceho brankára však neprekvapila a na rade Banská Bystrica. Šoltes, ale neprešiel. Len kúsok za modrú a naopak bič, ale je avizované postavenie mimo hry. Bič trošku dosť tvrdo narazil banskobystrického obráncu, aj keď bolo avizované postavenie mimo hry hráča. A preto sa hra sťahuje do obranného pásma Miškovca. Domáci vyhrali buly. Ďatelinka. Len nahodil puk na bránu Rajnu, ktorý ho stlmil a opäť budeme vhadzovať po pravej strane maďarského brankára. Tentoraz boli úspešnejší hostia, ale Juraj Ďatelinka nechce pustiť puk z pásma, aj sa mu ho podarilo udržať. Kapitán domácich, hráč s bohatými skúsenosťami. Kabač boluje pri mantinelli. Ale už sa maďarským hráčom podarilo vyhodiť. Zakázané uvoľnenie to nebude. Opäť Ivan Ďatelinka. Nahodil na brankára Rajnu a ide striedať. Na lade máme Petrinca, ktorý je momentálne pri puku. Bartánus. Ale Dudáš už to nestihol. Puk prešiel modrú čiaru a je to offside. Tamáši nevyhral za domácich buly, zmocnil sa ho hráči Miškovca. Prihrávka smerovaná na biča nebola presná a je to zakázané uvoľnenie. Hra sa presťahuje opäť do obranného pásma Miškovca. Opäť úspešnejší hráč na buli maďarského týmu Galaniš.
Rýchla šanca maďarského tímu. Puk poskakuje po bránkovej čiare, ale domáci hráči ho upratali do bezpečia. Tamáš Bartánus. Fafráka hľadal, ale tomu puk ušiel. Prihrávka na Bíča bola ťažká, nestihol ju spracovať a tak prikúkú opäť domáci hráči. Biro. Stále Biro vyváža puk z obranej tretiny. A už opäť Miškovec. Švihom strela maďarského hráča Belvillera. Domáceho brankára vyskorvaného však neprekvapila. Stlmil ju na svojej výstroji a tak budeme vhádzovať tentokrát obranej tretine domáceho mužstva z Banskej Bystrice. Najproduktívnejší hráč János Vas za maďarskú stranu. A bol úspešný Vandan. Rodman skúsil vystreliť. Rezek ale stratil puk. Jaskilainen vyváža puk a ide striedať. Tam je Lamper pri puku. Našiel Šoltesa. Ten sa snažil nahodiť na brankára Rajnu, ale puk k nemu neprešiel. Mihálik hradal Šťastného. A už puk v moci Rodmana. A to bude prvé vylúčenie v dnešnom zápase. A oslabení budú hrať hráči Banskej Bystrici. Šoltes nedovolene bránil Rodmana práve v útočnom pásme a dostáva 2 minúty. Ešte raz si to pozrieme. Jasné. Pridržanie. Zhodenie na zem. Taký zápasnícky chvat. Domáci sa oslobodili. Vandan na modré nezachytil. Opäť útok začína od Vandana. A toto bola obrovská chyba maďarských hráčov, ale Gábor ju nedokázal využiť. Mal takmer odkrytú bránu, takú malú domov. Ja neviem, čo tam robili, ale dali si hráči Miškolca ako vo futbale malú domov brankárovi, ale nemuselo sa im to vyplatiť. No a Banská Bystrica mohla viesť aj pri svojom oslabení 1-0. Tamáši. Rodman. Na Goši. Ale hráči Banskej Bystrici sa po ľahky ubránili. Miškovec nedokázal prejsť cez modrú čiaru. Do tretiny opäť Magoši. Bič na modrej. Vymenil si puk s Rosom. A už teraz Miškovec zavrel Banskobystričanov vo svojej tretine, ale nepresne to spravil. Rodman, ktorý zle prihral a pripravil spoluhráčov o pásmo. Bič. Ross. Tvrdá strela od modré, ale domáci brankár Biskorvány videl a ľahko zlikvidoval túto strelu. Ešte 17 sekúnd majú hráči Miškovca na to, aby sa pokúsili využiť túto presilovku. Zatiaľ si vyloženú šancu nevypracovali, naopak v nej mohli inkasovať po ich hrubej chybe. A domáci hráči nedokázali využiť toto zaváhanie. Vandan. Bevilier. Vas.
ale vás prišiel opuk. Vál mu ho zobral, ale získal len celné sekundy. Banská Bystrica už je v plnom počte. Vál opäť pri puku. Gačelinka. Šoltesovi len na korčule a ten nestihol spracovať. Zakázané uvoľnenie. Budeme vhadzovať pred brankárom Rajnom. Zatiaľ sa zápas pomaličky rozbieha. Videli sme už jednu veľkú šancu domácich v oslabení paradoxne. Ale to patrí k hokeju, aj takéto chyby sa robia. Maďarský tým vyhral puk, Rito pri puku. A v rohu Koziska atakovaný hráčom Banskej Bystrice. Petriniec, Karbač vystrelil, ale Rajna pripravený. Opäť Petriniec. Harrison si sklepol puk. A opäť zakázané uvoľnenie. Zakázané uvoľnenie maďarského tímu. A hra sa presúva opäť do obranného pásma Miškovca. Domáci hráči takmer úspešný nabuli, ale potom len krátučko ho dokázali udržať tretine a maďarský tým sa oslobodil, prestriedal. Pekná prihrávka na Tamášiho do jazdy. Opäť vyhodený puk, Nemčík. Obrovská chyba tohto hráča a brankár Piskorovaný preukázal svoju šikovnú lápačku a z čistej šance chytil a drží svoj tým stále s nulou na konte. Máme tu reklamnú prestávku. Poďme sa na to ešte raz pozrieť, kto to tam zaváhal. No, toto mohlo domácich mrzieť. Ale bič jednoducho nedal a tak máme stále stav 0-0. Zatiaľ zápas vyrovnaný, ani jedno mužstvo si nevytvorilo nejaký výraznejší tlak. Viac hry majú domáci hráči, ale šanca teraz bola na strane Miškovca, ktorý naozaj mohol otvoriť skore. Brankár Piskorovaný bol proti. Jeskulejnen nahodil iba puk do tretiny. Šťastný, Lamper. Ale domáci strátili puk a tak idú hostia do postupného útoku. Ale takisto sa nedostali ďaleko po červenú čiaru, kde ich domáca obrana zastavila. Mialik. Nenápadný rýchly protiútok maďarského tímu. Ale Jánoš Vas už mal toho plné zuby a išiel striedať, takže len vyviezol puk do tretiny. Götz. Opäť Götz. Southorn na modrej. Strieľaná prihrávka na teč, ale nenašla adresáta.
Soudhorn. Pekná prihrávka od Soudhorna na Brejčáka, ale ten netrafil bránu, ale pekná akcia domáceho týmu a z ničoho nič nastrelný puk opäť od Soudhorna na brankára Rajnu, ktorý v poslednej chvíli zasiahol. Na modrej val nezachytil puk a tak sa maďarský tým oslobodil a môže prestriedať. Ale takisto to potrebujú aj domáci hráči. Karbač, bočná sieť. Gábor si pýtal prihrávku, ale nedostal ju. Karbač opäť pri puku, v rohu kloziska. Lada pri puku. Petrinec, ale nezískal puk a naopak môžu ísť do protiútoku maďarskí hráči. Galanis, Lada. A Galanis vystrelil a tam ešte nepríjemne dotieral maďarský hráč, bol to Bíč, ktorý sa tam z čista jasne ocitol pred domácim brankárom a skoro z tohto mráčika zapršalo. Ale domáci sa obranili a Fafrák vyváža puk do obranej tretiny maďarského tímu, ale je tam sám osamotený, ale udržal pásmo, doviezol puk až do rohu a pekná prihrávka na domáceho hráča Bartanusa, ktorý vystrelil z medzikrúžia, ale netrafil bránu. Domáci stále držia pásmo v rohu kloziska. Bartanus. Opäť Bartanus. No a maďarský tým len za cenu zakázaného uvoľnenia sa oslobodzuje. Dobrú šancu tam mal domáci hráč. Číslom 81 Fafrák, ale nepodarilo sa mu brankára Rajnu prekonať. A tak máme stále stav v prvej tretine 0-0. Šťastný na Buli za domácich. Hneď z Buli sa skúsil vystrieť do Lamper, ale strela mu nesadla. Juskelainen sa snažil predrať pred bránu a zakončiť, ale ani jemu sa to nepodarilo. Maďarskí hráči ho odstavili a oslobodzujú sa takou žabkou až do obranej tretiny domácich hráčov z Bystrice. Juskelainen a sám prešiel aj stihol vystreliť, ale Rajna pripravený. Pekná akcia tohto hráča a Bystrica začala hrať trošku na vyššie obrátky a je to vidieť. Šanci pribúda a tak aj domáci fanúškovia sa prebrali a už by chceli vidieť aj gól, zakričať si tu v Banskej Bystrici. Mihálik pri puku. Brejčák. Šolte sa snaží vyhodiť puk z tretiny a našiel spoluhráča. Vál to bol, ale stratil puk. A tak opäť maďarský tím len vyhadzuje puk, ale teraz to nebude zakázané uvoľnenie. Bol taká futbalový lob, aby mohli hráči Miškovca prestriedať. Bíč si prebral prihrávku, pekná kľúčka Biča, našiel krásne. Kto to bol? Galanis, ktorý nedal v čistej šanci. Veľmi pekná kombinačná akcia maďarského Miškovca. A domáci môžu ďakovať, že Galanis netrafil odkrytú vrchnú časť brány. Tu dáš? Len nahodil do útočného pásma. A Miškovec strieda, takisto aj domáci.
Gábor si nahodil puk. Rod. A opäť dvaja na dvoch. Vas. Najproduktívnejší maďarský hráč Rodman. Prvá peťka maďarských hráčov Miskolca je veľmi nebezpečná a nazbieral podstatnú časť bodov v doterajšej sezóne Miskolca. Vás tam inkasoval nejaký nepríjemný úder. Skrčený odchádza na striedačku. Nahradil ho Harrison a celá peťka strieda. Pokus o rýchlu prihrávku na Bartánusa, ale ten si nedokázal spracovať na modrej čiare. Ale domáci sa dostali do útočného pásma. Fafrát v rohu, Bartánus opäť. Tamáši bojuje o puk. A dve minúty pre Tamášiho. Bohužiaľ podrazenie. Útočný faul úplne zbytočný. 4 minúty 30 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Tamáši oslabuje svoje mužstvo a maďarskí hráči budú mať opäť 2 minúty presilovku. Tieto fauly pramenia zo zápalu boja, určite to Tamáši nechcel spraviť, ale jednoducho hokejku položil na ľad, maďarský hráč cez ňu prepadol. Nič sa nedá robiť. Domáci sa oslobodzujú, cez celé ihrisko vyhadzuje puk. Šťastný. Magoši. Bič, dobrá pozícia od biča, trafil Lampera, tomu zlomil hokejku, teraz je to pre domácich ešte komplikovanejšie, pretože Lamper je bez hokejky. Opäť bič, krásne mieril na pravý vinkel, ale netrafil, tesne nad. Mal veľmi dobrú streleckú pozíciu z pravého kruhu. Hádzovať sa bude v strednom pásme, pretože puk z od hokejky maďarského hráča išiel do ochrannej siete. Gábor úspešnejší na hádzovaní a domáci sa môžu oslobodiť. Ešte minútu 17 majú maďarskí hráči na využitie tejto presilovky. To bola pekná prihrávka na Rézega, ale ten bol o čosi skôr ako puk v útočnom pásme. A tak sa píska postavenie mimo hry. Ale veľmi pekná moderná akcia. Maďarský obranca čítal hru a videl svojho spoluhráča na modrej čiare, ale chýbali centimetre. Van Dan. Vas, Beuliver. Opäť postupný útok maďarských hráčov. Atakuje za domácich Gábor, ale už Vas zaviezol puk do útočného pásma. Van Dan len tak nahodil Dudáš. Van Dan. Opäť Dudáš. Snaha o rýchlu kombináciu alebo signál maďarského týmu nevyšiel. Vyváža Ivan Ďatelinka z obranej tretiny. Puk nastrelil ho prudko na mantinela. Ten sa vrátil do stredného pásma. Opäť ďalšia strela domáceho hráča na brankára Rajnu. 9 sekúnd zostáva ešte domácim hráčom hrať v oslabení, ale toto už ustoja. Magoši. Tam sa vysvetlo hrať,
Banská Bystrica je spojenie s Mostrem. Bič. Atakoval ho práve vyučený Tamáši, ktorý si posedel 2 minúty, ale ide aj striedať, aby sa skompletizovali peťky. Bal. Len posunul do stredného pásma. Šoltes. A tam bolo držanie maďarského hráča s číslom, nevidím dobre, 17. A to je Láda, ktorý si pôjde sadnúť na 2 minúty. Minútu a 52 sekúnd pred koncom prvej tretiny teda dostávajú príležitosť hrať presilovku aj domáci hráči Banskej Bystrice. A ak nedajú gól, tak až do konca tretiny budú v nej pokračovať. Jaskilainen šťastný na buli, Southorn na modrej. Kanadský ostrostrelec, spravil ako drevorubač a tvrdou strelou. Veľmi pekná prihrávka medzi kruhy. Southorn, ale Rajna kryje. Bola taká strela na tečovanie. Žiaľ, nikto z hráčov nedokázal sklepnúť, ale začal veľmi dobrá presilovka hráčov Banskej Bystrice. Domáci zostávajú v rovnakom zložení. Hickman tam mal tú šancu z medzikruhov, keď strieľal. Tu Kanadani jednoducho majú to v krvi. Chcú zakončovať, chcú dávať góly. Jaskilainen, Southorn. Šťastný vybojoval puk a udržal pásmo. Southorn na modrej. Veľmi pekná prihrávka na Jaskilainena, ale netrafil bránu. Šťastný. Pekná prihrávka na Hickmonta, ktorý nedal. Wow. Ťažký skákavý puk na kanadského obranca Southamptona, ale domáci stále pri puku, maďarský tým môže prestriedať. Ešte 33 sekúnd do konca prvej tretiny. Banská Bystrica v útočnom pásme, ale hráčom Miškovca sa podarilo vyhodiť puk cez všetky čiary a trošku problémy domáceho brankára, ktorý mu ušiel puk, ale takou rybičkou sa ho snažil posunúť a ju posunul a nebezpečenstvo zažehnal. Ešte Kiss korčuloval za pukom, ale už sa v tejto tretine nič nestane. Videli sme zaujímavú prvú tretinu medzi hráčmi Miškovca a domácej Banskej Bystrice. So šancami na jednej aj na druhej strane, ale skore zostalo nezmenené. 0-0 po krátkej prestávke 15-minútovej sa opäť prihlásime tu zo štadióna v Banskej Bystrice. Ešte si pozrieme opakovačky. Tuto bola tá obrovská šanca domácich pri presilovke maďarského tímu. Šanca maďarského tímu, keď z medzikruhu úplne sám pred bránkou neprekonal domáceho brankára Biskorvániho. Opäť to bolo pri presilovke, keď maďarský hráč netrafil Banskobystrickú bránu, no a si pozrieme ešte krásnu prihrávku domáceho Southorna na Jaskilainena, ktorý netrafil bránu. A tak tu máme opäť teda tú prestávku avizovanú po prvej tretine.
Počujeme sa o chvíľu. Máme 2 minúty do začiatku druhej tretiny. Sme tu späť na štadióne v Banskej Bystrici na dnešnom predohrávanom zápase 13. kola medzi domácou HC 05 Ice Clinic Banská Bystrica a maďarským DVTK Jegeš Medvešťák Miškovec. Zatiaľ stav 0-0. Ani domáci hráči, ani maďarskí, napriek tomu, že si vytvorili veľmi slubné šance, gól nestrelili. Domáci budú hrať ešte 9 sekúnd presilovú hru, ktorú dostali za faul maďarského hráča necelé 2 minúty pred koncom prvej tretiny. Vidíme zaujímavý zápas, čo sa týka aj tabulkového postavenia, pretože prekvapujúco maďarský Miškovec je tretí, domáca Banská Bystrica štvrtá, a ak sa aj dnes podarí vyhrať a získať 3 body, tak minimálne do piatku sa usídli na čele extraligovej tabulky. Štadión je slušne zaplnený. Diváci si našli cestu na hokej dobrý aj v útorok po obede na túto predohrávku a samozrejme veria, že domáci Barani budú úspešní a 3 body zostanú doma. Všetko je nachystané na začiatok druhej tretiny. Tak uvidíme, čo nám prinesia. Ja dúfam a pevne verím aj pre vás, televíznych divákov, že už v tejto tretine uvidíme aj tie góly, ktoré sú korením každého športu a hokeja obzvlášť. Prvé peťky nachystané na vhadzovanie. Tretina začala, maďarský tým vyhral Bully a Dudáš vyhodil cez celé ihrisko trošku teraz z rúk na štadióne, pretože jeden z hlavných rozhodcov sa pošmykol a skončil na ľadovej ploche, ale aj to patrí k hokeju. Southall priviezol puk až do obranej tretiny maďarského Miškolca, ale Vas sa ho zmocnil, má tam Rodmana, pekná prihrávka, kombinácia Ross. Ale nepresná prihrávka na Dudáša a hostujúci Miškovec sa vyhadzuje sám až za svoju vlastnú bránu. To bola veľmi šikovná akcia maďarského tímu. Z ničoho nič sa tam traja útočníci ocitli v útočnom pásme. Ale z tohto obláčka nezapršalo. Lampér šťastný. Lampér číha pred bránu, čaká na prihrávku, ale nedostal ju. Jussi Lainen, najproduktívnejší hráč Banskej Bystrice. Veľmi pekná prihrávka na šťastného, ale ten nedokázal usmerniť puk za Rajnov chrbát. Nastrelený puk na brankára Rajnu. Ivan Gatelinka to upratal pred svojou modrou čiarou. A rýchlo ide vystriedať. A nie, ešte zostáva na lade, pretože maďarskí hráči sa snažili o rýchly prechod do útoku, ale ten im nevyšiel. A je to zakázané uvoľnenie.
Galaniš rýchlo, nie, Beliver je to, ktorý rýchlo prešiel do útočného pásma, ale stratil puk, získali ho domáci hráči. Ale nepresnosti teraz na hokejkách či maďarského, či banskobystrického tímu. Opäť Beliver. Brejčák. Ritol si nahodil puk do útočného pásma, aj si ho dokorčuloval. Snaží sa udržať pásmo, zatiaľ sa mu to darí. Magoši, ale ide striedať. Čerstvé sily, Vaz naskočil. Veľmi pekná strela, Rosa to bola, ktorý tesne udržal pásmo, ale domáceho brankára Biskorvaného neprekonal. A opäť zakázané uvoľnenie maďarského tímu. Domáceho tímu, hra sa sťahuje pred domáceho brankára. To vidíme tu k strelu. Ešte dorážka maďarského hráča. To bola tá šanca predtým, ktorú sme videli. No, maďarský tím pôsobí veľmi sympatickým dojmom a nie náhodou, že je na treťom mieste po piatich kolách odohratých našej extraligy. A tak ako minulý rok niektorí fanúškovia podceňovali tieto maďarské týmy, tak zdá sa, že v tejto sezóne budú hrať ďaleko, ďaleko o vyššie priečky. Opäť János Vas s takou krátkým švihom preveril domáceho brankára Biskorvány, ktorý bol na mieste. Rýchly protiútok domácich hráčov. Ale Šoltes neprihral Hikmontovi, ktorý tam číhal, ani sám nezakončil. Naopak Galanis. Galanis poza hráča sa snažil vystreliť, ale tu neprešiel brankárovi Rainer Hikmont. Ďatelinka sa snažil vystreliť, ale zblokovaná strela. Hra prerušená. Tu vidíme ešte raz šancu Banskej Bystrice, kde Hikmont mohol zakončovať. Šolte sa mu to snažil posunúť, ale nie a nie puk dostať za bránkovú čiaru. A tak je tam stále 0-0. Upozornenie pre maďarského hráča. Domáci hráči vyhrali buly. Aj udržali pásmo. Píro na modrej. Šťastný. Ale otlačený Getzom. Domáci stále držia pásmo. A dve minúty pre domáceho hráča s číslom 83. Andrej Šťastný pôjde na 2 minúty za úplne jasný faul, aby tam ešte trošku reklamoval, že maďarský hráč prifilmoval a skočil, a tak to aj bolo zafilmovanie, takže neoplatí sa filmovať, treba hrať poctivo a maďarský tým mohol mať presilovku. Tak to sú sily vyrovnané. Budeme hrať 4 na 4 a to je väčší priestor pre technických hráčov, tak uvidíme, či niektoré z mustiev to využije. Šikovných útočníkov má či Banská Bystrica, ale aj maďarský Miškovec. Sandhon. Vas. Bartánu sám.
Saldhom na modrej. A to bol obrovská šanca domácich hráčov, kde Saldhom tak nenápadne nahodil puk na brankára Rajnu. Tomu vypadol a len tesne sa skotulal okolo ľavej tyčky, ale neskončil v sieti. Brejčák, stále Brejčák, Bala hľadal, ale na modrej Saldhom, Brejčák, Hickmont, opäť Hickmont, Brejčákovi nesadla strela z prvej, Getz, Van Gaan vystrelil tvrdo na domáceho brankára Biskorvaniho, ale ten si so strelou poradil. No tak toto boli zaujímavé minúty. Poďme sa ešte raz na to pozrieť. Pozrite sa, čo tomu chýbalo. Centimetre. Už hovorím darmo, ako som spomínal aj v prvej tretine. Kanaďani to majú v krvi. Keď môžu, vystrelia, nahodia, pretože iba tak môže padnúť gól. A teraz sa to takmer potvrdilo. Domáci hráči vyhrali buly. Šoltes ide do útoku, sám proti dvom maďarským obráncom. Rozpripuku. Ďatelinka po pravom krídle. Na Šoltesa. Ďatelinka sa snažil vystrojiť, ale teraz krásna prihrávka, break. A je to 1-0. Je to 1-0. Maďarský hráč Bela Villier dostal krásnu prihrávku do jazdy na modrú čiaru a svoj únik zakončil a maďarský tým vedie 1-0 tu v Banskej Bystrici. No tak to je riadna sprcha pre domáci tým, ale krásna, moderná hokejová akcia v podaní maďarských hráčov. A Bea Olivier to krásne zakončil. Poďme si to ešte raz pozrieť. Jednoducho, švihom. Žiadne vymýšľanie, žiadne blafáky. Videl voľný priestor. A zakončil. No a zápas začína naberať na obrátkach, pretože domáci určite nebudú spokojní s týmto stavom a budú sa snažiť čím skôr vyrovnať. Čas 26.43. A domáci budú hrať presilovku, lebo hneď sa pustili do maďarských hráčov ako osy. Piro. Vál. Avizované vylúčenie. Až teraz sa píska brankár Rajna. Stiahol svoj puk pod seba. Asistenciu pri prvom gole si pripísal Ross, ktorý krásne našiel Beulivera na modrej čiare, ktorý svoj únik premenil. No a domáci hráči dostali hneď šancu, aby stav vyrovnali. Wow, Soldhal na modrej čiare. Hickmont. Čas 27.18. Hráč Sol, číslo 39, Raja, Rajna, pred a pred bránou šťastný, robustný hráč, ktorý sa bude snažiť tam upratať obráncov aj Pugan, a nejaký teč, veľmi pekný teč od Hickmonta, ale minul bránu. Šťastný, Saldhom. Šťastný, jemničko zahaknutý, ale pískať sa nebude, Vál. Saldhorn, Jaskilainen, Vál, Jaskilainen,
Najlepší domáci strelec sa teraz nepresadil. Lampert, Tamáši, Šoltes, Bartánus. A Ďatelinka, to je petica domácich hráčov, ktorí sa bude snažiť zvrátiť nepriaznivý stav Banskej Bystrice. Domáci vyhrali buly, Ďatelinka, Bartánus, opäť Ďatelinka. Veľmi pekná strela od Šoltesa. Ťažký pík pre Ďatelinku, ale už bol mimo, takže domáci musia vypratať útočnú tretinu. Rito dostal takú ďalekonosnú prihrávku, aj si dokázal spracovať tak volejbalovo, ale puk nakoniec ušiel a ide striedať. Tamáši pekne prešiel do útočného pásma, opäť pri puku, Ďatelinka. Ďatelinka, jeho tvrdá strela, ale brankár Rajna kryje a do rážky sa nik z domácich hráčov nedostal. Bartánus, Tamáši, Ďatelinka, opäť Tamáši. Tak veľmi šikovne to chcel vymyslieť na Bartánusa, jeho spoluhráč takou zadovkou sa mu snažil prihrať, ale ten nepochopil jeho úmysel a netrafil celkom puk. Hickmont. Dál. Ale domáci prišli o útočné pásmo. A maďarskí hráči sa z Miškovca ubránili. Takže domácim sa nepodarilo v tejto presilovke vyrovnať a musia búšiť do obrany maďarského Miškovcu ďalej. Offside, reklamná prestávka. Offside a zároveň reklamná prestávka. Tak v tejto tretine sa tam začali diať veci. On z breaku premenil svoj únik. Hráč Miškovca Bevliver po krásnej prihrávke Rosa, ktorý ho našiel ako Spartesu. Domáci majú komplikácie. Ale hokej sa musí divákom páčiť tejto druhej tretine. Trošku sa zvýšilo tempo. Fanúškovia sú tak zaskočení, ale týmto stavom mohli by trošku svojich hráčov pozbudiť. Potrebovali by to. Ale hneď po strelnom gole domáci hráči zapli na vyššie obrátky. Z toho pramenilo aj vylúčenie maďarského hráča. Žiaľ, túto presilovku pre domácich sa nepodarilo využiť. Maďarský hráč Galanis úspešnejší na buli, bič pri puku, Magoši za ním korčuje. Nepresná rozohrávka domáceho brankára. Gól! A nahodený puk, ktorý tečoval. Mám za to, že Magoši to bol s číslom 12. Z ničoho nic, čistého, jasného neba. Ľahký puk, tesne sklepnutý pred domácim brankárom, vyskorovaným. A je to zrazu 0-2. Ale predchádzala tomu chyba. Poďme si to ešte raz pozrieť. Pozrie sa. Šup, áno, je to Magoši. 32? Nie, 82 máme, Magoši tam je. Dobre to vidíme. Kde domáci brankár nedobre rozohral za svojou bránou, domáci nevyhodili puk a zrazu je to 0-2. Ešte hlavný rozhodca telefonuje. Čo tam domáci hráči reklamujú, či zdvihnutá, či bola vysoká hokejka pri tom teči. Tak necháme sa prekvapiť, aký výrok bude rozhodcov. No ale po takej oťukávacej prvej tretine ešte raz sa na to pozrieme. Takže nahodený puk.
Neviem, čo tam chcú hráči domáci reklamovať. Vláda. Podľa môjho názoru bolo všetko absolútne v poriadku, zo súladu s pravidlami. Úmysel rukou tam nebol, ani nič iné. Myslím, že tento gól musí platiť. Jednoznačne áno. 2-0. No a domáci, ak chcú s týmto zápasom niečo spraviť, musia zaradiť vyšší rýchlostný stupeň. Dve nenápadné akcie maďarského tímu a 2-0. Asistencia číslo 65, Daniel Kiš, stav stretnutia 0-2. Teraz hlavný rozhodca pribrzdil prihrávku, ktorá smerovala na Vasa. Opäť do rýchleho brejku. Maďarský tým hrá tak umne. Bráni stredné pásmo a zrazu také rýchla, nenápadná prihrávka a dostávajú sa do šanci. Teraz strela domácich hráčov, ktorá opäť brankára Rajnu neprekvapila, stlmil ju na svojej výstroji. Hikmon, Brejčák, Val, Šoltes a obránca Southor na modrej. Ďalšia strela, ale brankár Rajna bol proti, aby sa dostal puk za jeho chrbát. Wow. Kiss, Patrik. Autor prihrávky na ten druhý gól Magošimu. Hra sa presťahuje pre domáceho brankára Biskorvániho. Súboj so Šoltesom, ale maďarský hráč úspešnejší. Trošku nepresná rozohrávka maďarských hráčov, ale dostali sa zo svojho pásma. Brejčák. Tamáši nahodil si puk, aj ho dokorčuloval Bartanus. Fafrák neudržal puk. Nedorozumenie v domácej obrane, našťastie pre domácich hráčov dopadlo dobre. Brejčák, stále Brejčák a bol zahákovaný, ale aj tak sa podarilo domácim hráčom pri avizovanom vylúčení zakončiť a je to 2-1, tak konečne padol gól aj na domácej strane, do maďarskej svätine, brankára Rajnu. Vylúčovať sa nebude, nakoľko gól padol pri avizovanom vylúčení maďarského hráča. A automaticky sa trest ruší, hráme 5-5 a stav je 1-2 v prospech maďarského Miškovca. 1-57, gólmanská Bystrica,
Hráč číslo 81 Miloš. Asistencie číslo 25 Alex. 91 Martin. Stav stretnutia 1-2. Signalizovaný trest ruky. Je tam seknutie zo strany maďarského hráča Vasa a Bystrica dostáva šancu hrať presilovku, takže tá zvýšená aktivita domácich hráčov pramení v to, že maďarskí hráči musia faulovať, keď chcú zastaviť domácich. No a domáci sa môžu vrátiť úplne do zápasu. Majú na to 2 minúty presilovú hru. Prvá útočná formácia Val, Hickmont, Šťastný, Jeskilainen a Soldhorn. Soldhorn, Val. Strieľa na strela Soldhorna, Rajna pozorný. Galanižná boli úspešnejší. Rybičkou sa snažil domáci hráč Jeskilainen zastaviť. Puk a v tretine, ale sa mu to robila Hickmont a je 2-2. Samostatná akcia Hickmonta medzi nohy brankára Rajnu a je zrazu vyrovnané. No a domáci fanúškovia ani tak dlho nečakali na to, aby domáci tým vyrovnal. Využitá presilovka domácich hráčov. Hickmont to spravil úplne ukážkovo, nakorčuloval si z pravého kruhu a medzi nohy brankára Rajnu zavesil. Šup! A je tam. A začíname od znova 2-2. Ale táto tretina sa určite divákom musí páčiť. Aj keď trochu zostali zaskočení dvojgólovým vedením Miškovca, domáci hráči zapli na vyššie obrátky a je 2-2. Čas 32-49, Golbanská Bystrica, hráč číslo 16, Jordan! Asistencia číslo 10, Jordan! 84, Jona! Produktívny prvý útok, teda opäť pri ďalšom gole Banskej Bystrice. Toto bol nepríjemný zákrok Gábora a domáci budú hrať oslabení. Hlavne nedovolené bránenie v hre. Rezek schytal tvrdú ránu od Gábora a domáci budú hrať oslabení. To 33-15, hráč Banskej Bystrice číslo 12, Gilbert Gábor, menší trest, nedovolené bránenie v hre. Tak, Banská Bystrica, player number 12, Gilbert Gábor, 2 minutes penalty for preference. Lamper vyhodil puk cez všetky čiary na brankára Rajnu. Ross. Rodman dostal na korčule tento puk a je z toho postavenie mimo hry. Offside.
Kamaši nakoniec vyhodil puk z obranej tretiny, čo sa snažil prestrčiť na Bartanus, aby získal cenné sekundy. Rodman. Stále Rodman. Bola skôr basketbalová prihrávka. Rodman ale nie Rostobol, ktorý vystrelil švihom tesne vedľa vyskorovaného bránky. Bartanus si pýta puk pred bránu. Domáci aj v štvorici sa snažia zaútočiť. A naozaj nedávajú maďarským hráčom z Miškovca ani centimetr ľadu zadarmo. Karbáč vybojoval puk, takou žabičkou nahodil do útočného pásma. Vandan. Vás. Dudáš. Maďarským hráčom sa nedarí prejsť cez stredné pásmo a dostať sa do tretiny. Ešte 25 sekúnd majú výhodu predsilovej hry, ale z tejto nevyťažili absolútne nič. Jednu strelu. Dudáš sa nevedel presadiť cez napadajúceho bystrického hráča. Belliver, autor prvého gólu. Pas. Valdam. Ale netrafil bránu. V rohu Vás. Posunul opäť na Valdama. Dudáš. No natečovanie. Strela, ale domáci brankár diskrovaný pozorný. Stlnil puk pod svojou výstrojou. Tak aj po tejto presilovke stav zostáva nezmenený. V Bystrici máme 2-2. Si to pozrieme. Áno, pekná taká strieľaná prihrávka od Dudáša na teč, ale niektorí z jeho spoluhráčov nezasiahli puk a tak. Máme tu reklamnú prestávku. Veľmi zaujímavý zápas a ako som už v úvode avizoval, ani jeden z tímov nedá kožu lacno, zadarmo hovorím. Maďarskí hráči na treťom mieste. Veľmi pekný zápas odohrali doma s Liptovským Mikulášom 3-0. Banskobystrickí hráči pozbudení víťazstvom v Bratislave nad domácim Slovanom 3-1, čo sa určite cení. Poďme sa venovať hre. Házovanie v v obranom pásme domáceho tímu, maďarský tím úspešný. Harrison na vhadzovaní, opäť majú títo Kanadiani v krvi tieto základné hokejové prvky. Maďarský tím stále drží zásluhou Rita útočné pásmo. Ale už sa domáci oslobodili a šťastný sa pokúsi doviesť puk až pred bránu. Podarilo sa mu to do tretiny. Piro z prvej, ale do pripraveného bránkara Ryanu do stredu brány. Raz náznak šarvátky. No a mám taký dojem, že domáci hráč zaúderí. Pôjde na trestnú lavicu. Maďarský hráč sa nechcel nejako púšťať do tejto šarvátky, ale tá rukavica domáceho hráča vyletela. A tak áno, je to oboj strane. Lamper neudržal nervy, Harrison takisto. Opäť budeme mať hru 4-4, viac priestoru na lade a viac možností na break. A tak to bolo aj vlastne pri prvom gole, ktorý dal maďarský hráč Bauliver. Brejčák Val za domácich. Hickmont a Soudhorn
doplňajú túto štvoricu Solnhorn na modrej. Solnhorn. Vál. No, mali domáci šťastie, pretože Vál nezachytil tú prihrávku od Solnhorna a už sa dvaja maďarskí hráči snažili dostať do brejku. Pas s Rosom to konkrétne boli. Ale puk je na domácich hokejkách. Nepresná prihrávka a zakázané uvoľnenie domáceho tímu. Hra sa presťahuje pred brankára Biskorvaniho. Vala bič na buli. Vál úspešnejší, domáci získali puk. Solnhorn. Nepresná prihrávka, Ross zachytil. Veľmi pekná prihrávka na biča z prvej strela, ale brankár Biskorvany sa stihol presunúť. Tudáš korčuje za pukom, ale zakázané uvoľnenie. Vál opäť úspešný na buli, tentokrát sa postavil proti nemu Rezek. Kvaliver. Roz ešte zachytil puk. Ale Hickman ho pripravil. Výborné napadanie Belivera, ktorý narobil v domácej obrane veľké starosti. Pečovaný puk, nebude to zakázané uvoľnenie, Šoltis pri puku, ale už Van Dan. Krížna prihrávka Narosa, nepresná a puk skončil na striedačke maďarského tímu. Hádzovať sa bude v strednom pásme. Nabili galány za Bartánus. Galány zúspešnejší, Getz. Van Dam nahodil puk do tretiny. Rito pri puku, domáci ľahko prišli o puk. Ale opäť ho získal. Domáci. Nemčík naskočil do zápasu. Šťastný. Stále šťastný. Pokúsil sa backhandom zakončiť, ale netrafil Rajnovú bránku. Stále šťastný pri puku. Lamper. Jaskilainen. Minúta rozhodca druhej tretiny. Veľmi komplikovaná prihrávka cez dvoch hráčov, ale nakoniec bola úspešná. Mihálik udržal puk v tretine. Šťastný Mihálik. Ale snažil sa takou strieľanou prihrávkou hľadať spoluhráča pred brankou. Tá neprešla, maďarskí hráči zblokovali. Domáci stále pri chuti. Držia útočné pásmo. Lamper. Biro. Šťastný. Hľadal Mihálika, ale ten nedostal puk. Domáci hráči by už potrebovali vystriedať.
A sa tak deje. Ďačelinka s Nemčíkom naskakujú na ľad. Jaskilainen. A máme tu koniec druhej tretiny, ktorá skončila nerozhodne 2-2. Najskôr maďarský tím sa ujal vedenia 2-0, ale následne domáci veľmi rýchlo vyrovnali. Táto tretina sa divákom určite musela páčiť aj z toho titulu, že konečne padli góly, na ktoré sme tu všetci čakali. Tempo sa zdvihlo, poďme si na to pozrieť najzaujímavejšie akcie. Rezek tu to mohol prekonať domáceho brankára, ale nepodarilo sa mi to. Tuto mal krásnu šancu Hikmont, nedal so Šoltésom. Tesne Soudhorn nahadzoval Puga. Pug len tak jemne lízol. Puga, tu máme prvý gól, krásna breaková akcia. Bevaliera a 1-0. To bolo pre domácich dosť sprcha veľká. A tuto máme druhý gól. Magoši tečol puk pred domácim brankárom Biskorvánim a z ničoho nič maďarský tým viedol 2-0. Tento gól ešte musel potvrdiť videorozhodca, ale všetko bolo v poriadku. A tu pri avizovanom faule zaháknutý domáci hráč. Ale domáci sa podarilo vyrovnať a Hikmont o chvíľočku samostatne zaviezol puk do tretina medzi nohy brankára. Rajnu vyrovnával na 2-2. Za stavu 2-0 naozaj domáci zdvihli obrátky a prinieslo im to vyrovnanie 2-2. Máme tu ďalšiu prestávku po druhej tretine. O zhruba 15 minút sa prihlásime opäť, zatiaľ si spravte pohodu, oddychnite si a o chvíľočku sme tu späť. Sme späť v Banskej Bystrici na zimnom štadióne na zápase medzi domácim Banskou Bystricou a maďarským tímom z Miškovca. Stav nerozhodný 2-2. Najskôr Francis Bavlier spremenil svoj samostatný únik a následne Balint Magoši tečoval strelu od modrej čiary a hostia zrazu viedli 2-0, ale domáci sa nenechali zaskočiť, zapli na vyššie obrátky a Miloš Fafrák a Jordan Hikmont vyrovnali na 2-2 a taký stav máme aj po druhej tretine. No a čaká nás určite zaujímavá tretia tretina, pretože zápas je to vyrovnaný, šance sú na obidvoch stranách. Domáci chvíľku boli naozaj zaskočení tým vývojom zápasu, pretože toto nečakali, ale spomínal som to aj v prestávke medzi prvou a druhou tretinou. Nie nadarmo je maďarský tím zatiaľ na treťom mieste ligovej tabulky a naozaj sa im darí a dokazujú to aj tu na horúcom Banskobystrickom ľade, na majstrovskom ľade, pretože Banská Bystrica spravila hat-trick a trikrát po sebe získala pohár pre ligového víťaza slovenskej extraligy. Domáci v prípade víťazstva trojbodového zápisu by sa dostali na prvé miesto našej extraligovej tabulky, ale Medvedi z Miškovca sú určite proti tomu. Tak uvidíme, kto bude lepší, či Medvedi alebo domáci Barani. Všetko je nachystané na začiatok tretej tretiny. A tá nám začala, domáci vyhrali Bully, Lampér pri puku, šťastný a kočuje mu tam Šoltés. Mihálik
Veľmi pekná strela hneď v úvode zápasu v prvých sekundách, ale brankár Rajna pripravený. Janoš a Šťastný na buli. Janoš vás úspešnejší. Ale pri puku Mihálik. Šoltes to vymyslel tak zaujímavo, nahrával predbranu, ale tam nebol ani jeden jeho spoluhráč a Šťastný pri puku, opäť Šťastný, tlačí sa pre bránku, veľmi pekná akcia Šťastného. A z tohto gól nebol, aj keď vyloženej šance tam bol Lamper. Sám sa čuduje, ako to nemohol dať. A už maďarskí hráči v útočnej tretine. Galanis. Domáci vybojovali v strednom pásme, Šťastný. Soldhorn, ušiel mu puk, ale ešte udržal pásmo. A budeme hrať. Opäť v oslabení budú hrať hráči Banskej Bystrice, ktorí nedovolene atakovali maďarského hráča. Podrazenie avizuje hlavný rozhodca. Ešte porada s druhým hlavným čiarovým rozhodcom. Tak nakoniec. Nie. Ešte hlavný rozhodca vysvetľuje pri boxe časomeračov. Tak avizovaný trest zrušený. Hodovať sa bude pred domácim brankárom Biskorvánim. Vysvetlenie aj maďarskému trénerovi, čo sa vlastne udialo, takisto domácemu trénerovi. A už je všetko v poriadku a môžeme pokračovať ďalej v zápase. Harrison a Gábor na buli, úspešnejší domáci hráč Gábor. Bartánu sa našiel Nemčík. Ďačelinka. Ale domáci sa nepodarilo dostať puk do útočného pásma. Fafrák autor druhého gólu domácich hráčov. A Miloš Fafrák už bol vonku s pukom z útočnej tretiny a tak je pískaný offside. Šoltes, Lamper, Biro, Šťastný a Mihálik, to je peťka, ktorá sa bude snažiť za domácich prikloniť misku váh na svoju stranu. Vyhraté boli maďarského hráča. Láda pri puku. Rýchle prebratie puku od Galanisa. Beach v rohu, strieľaná prihrávka na bránu. Galanis. Láda puk nezachytí a tak maďarskí hráči musia nakorčulovať do svojej obrannej tretiny a opäť zakladať útok, ale nikto puk netečoval a zakázané uvoľnenie. Hra sa presunie pre brankára Rajnu. Prvý útok domácich na ľadovej ploche. Pál na buli.
a Sauzon okamžite nachystaný na strelu z prvej. Valdy hral Guli. Brejčák zachytil a udržal útočné pásmo, ale hráči Bystrice ho neudržali a naopak je to maďarský tým Magoši. Sa tak snažil nahodiť na bránku, ale Valmu zblokoval strelu. Brejčák po pravom krídle. Jaskilainen nezachytil. Vál pri puku opäť. Brejčák zachytil na modrej čiare. To bol dobrý pokus domáceho hráča, ktorý sa snažil prekvapiť brankára Rajnu. Jaskilainen, šikovný to útočník Banskej Bystrice. Najlepší strelec domáceho týmu. Dnes jednou asistenciou. Tamáši zaviezol puk do útočnej tretiny. Biro. Tamáši, ale neprestá prihrávka. Rezek mohol ísť do protiútoku, ale neúspel. Tamáši, Karbáč. Puku sa nedostal a opäť maďarský hráč János Vas. Opäť stále Vas hľadal svojho spoluhráča Rezega. Puk sa k nemu nedostal. Rito za bránkou. Stále Rito. Zbavený puku. Gábor. Chcel počkať na svojich spoluhráčov. Nemal komu prihrať. Fafrák. Skákavý puk nahodený pred bránku, ale tam nebol žiadny z hráčov Banskej Bystrice. Teraz môžem žiť dosť prečíslenú. Fafrák veľmi pekne sa zbavil obráncu. Prihrával ešte. Kto to bol? Bartánus nedostal puk na hokejku. Stále aktívny Fafrák. Gól ho povzbudil, ktorý naštartoval vyrovnanie Banskej Bystrice z 0-2 na 2-2. Prihrávka na Lempera. Medzi dvomi maďarskými obráncami neúspel. Galanis len odovzdal puk a išiel striedať. A tak postupný tok zakladajú domáci hráči. Lamper. Staré Lampers. Ale stratil puk. Reze korčuje za ním. Šoltes. Šťastný. Ale Andrej Šťastný v rohu, Biro nezachytil puk. Na ním porčuje Mihalík až do svojej obranej tretiny, počká na svojich spoluhráčov, ktorí prestriedali. Nahodený puk na bránkára Rajnu. Vál snažil sa udržať pásmo, sa mu to podarilo, Jaskilainen. Opäť nahodený puk na brankára Rajnu. No ani jedno z mužstiev nechce spraviť chybu, ktorá by už mohla byť aj rozhodujúca, pretože naozaj tie misky váh sú vyrovnané a ani jedno z mužstiev si nevytvorilo výraznejšiu prevahu. Spätná prihrávka pred branu, kde nenašla spoluhráčov.
Banskej Bystrice, konkrétne bola na Hikmonta smerovaná, ale ten tam nebol. Vál to myslel dobre, opäť pri puku, ale potrebuje vystriedať, len nahodil puk. Rok sa snažil získať v útočnej tretine Mihálik. Na bránka Rajna radšej podržal puk, pretože tam Karbač nepríjemne dobiedzal pred ním. Hádzovať sa bude v obranej tretine maďarského Miškolca. Siedma minúta tohto zápasu, stal nerozhodný 2-2 tu v Banskej Bystrici medzi domácimi Baranmi a hostujúcimi Medveďmi z Miškovca. No ak to takto pôjde ďalej, tak sa dočkame asi aj predĺženia, ale nepredbiehajme, času ešte dosť. Hokej je hra rýchla, kde stačí naozaj maličko. Mohli sme to vidieť v druhej tretine, kedy domáci hráči v priebehu dvoch minút zlikvidovali dvojgólový náskok maďarského Miškolca. Gábor úspešnejší na buli a hneď Fafrak prebral medzikruhný puk a snažil sa ohroziť brankára Rajnu. Čelinkam po prípuku, ale prišiel oň Vandan. Magoši, strelec druhého maďarského gólu. Gábor hľadá, našiel Fafráka. Dojazdy mu Ďatelinka. Je veľmi pekná akcia domácich hráčov, ale puk neskončil sieti. Trošku strkanica pred brankou, ale to je nič, to len Ivan Ďatelinka nestihol dobrzdiť a zastavil sa až na konštrukcii bránky. Stav sa nemení, 2-2. O, trochu taká strkanica, nič sa nedieje. Hokej býva takých veľmi veľa. Pačko brankára Rajnu sa vhádzuje, šťastný na buli za domácich, nebol úspešný. Janus Vas, nielen najproduktívnejší hráč maďarského tímu, ale ako je vidieť, je dobrý aj na vhádzaniach, pritom Andrej Šťastný má úspešnosť na vhádzovaní viac ako 70%. Trochu tvrdočie narazený od maďarského obráncu Andrej Šťastný, ale rýchlo sa pozbieral a už je na lade. A tesne pred Kisom tečol puk Mihálik, lebo ten už chcel napáliť z prvej, veľmi peknú krížnú prihrávku dostal od svojho spoluhráča. Myslím, že to bol Vás, ktorý nahrával Kisovi, ale Mihálik dobre čítal hru. V poslednej chvíli vypichol puk. On má na to aj proporcie. Vysoký, veľký chlap. Dlhé ruky, dlhá hokejka. Tránka Rajna kroti svoj puk na hrudi a hrava hadzovať sa bude opäť v útočnom pásme. Za Val na buli. Val úspešnejší, Sodhorn. Hikmont. Sodhorn neudržal pásmo. Bališ pri puku. Galanis. A to už bol puk mimo. Offside. Útočnej tretiny offside.
Michal opäť vyhral guly. Ale prihrávka ho späť nenašla. Soldhorn. Stále Soldhorn. Našiel Hikmonta. Pekne smerovaná prihrávka na Vala, ale zastavená maďarskými obrancami. Baliver. Vedla. Van Damme zachytí ešte puk v útočnom pásme. Opäť Baliver. Chyba domácej obrany. A kde sa vzal? Tu sa vzal autor prvého gólu. Dvakrát skúšal zakončiť, ale tentokrát sa mu to nepodarilo. Zakázané uvoľnenie hráčov Banskej Bystrice. Hra sa teda opäť presunie pre domáceho brankára Veskorovaného. A Val opäť úspešný na vhadzovaní. Tri vhadzovania a tri úspešné vyhraté buly. Darmo Kanaďani majú tieto činnosti naozaj vžité v krvi a ťažko ich v týchto činnostiach poraziť. A hry sa súčastnil aj náhradný brankár Banskej Bystrice, ktorý letiaci puk chytil pohotovo do svojej lapačky na striedačke. Vás a Tamáši, nám boli Tamáši úspešnejší. Farbac sa k puku nedostal. Rýchly protiútok maďarských hráčov. Dudáš, krásna strela na pravú žrčku do pravého vinkla, ale Biskorvány vyrážačkou vytesnil puk. To bola veľmi pekná, rýchla akcia maďarských hráčov. Ešte raz si to poďme pozrieť. Krížná prihrávka Dudášovi a Biskorvány vystrčil svoju vyrážačku a vytesnil puk. Vláda nastreluje puk do tretiny. Nemčík tvrdo zvalcoval Magošiho v pravom rohu. Galanis. Kde máme puk? Pri striedačke domácich Bartánus. Bič. A budú hrať domáci presilovku, pretože Bič nedovolene atakoval hráča Banskej Bystrice. Nie, Hláda to bol. No a domáci 9 minút pred koncom stretnutia majú šancu nakloniť misky váh na svoju stranu. Majú k tomu presilovku 5-4, opäť elitný útok domácich. Jaskilainen, Soldhorn, šťastný Hikmont Vál. Šťastný vyhral buly, ale Vás vyviezol puk z tretiny. Postavenie mimo hry. Maďarskí hráči stihli prestriedať. Domáci prvý to dostáva na lade, šťastný, úspešný na buli. Ale Magoši získal puk, nahodil ho do svojej obranej tretiny a Van Damme krížom cez celé ihrisko vyhadzuje puk a získava cenné sekundy pre Miškovec. Domáci sa nedokážu usadiť v útočnom pásme hostí.
pokusí sa o to Šťastný. Hickmond ide za pukom. Stále Hickmond. Šťastný mu prišiel pomôcť vydolovať puk z rohu klziska. Ale toto je voda na mlyn maďarských hráčov, pretože celé sekundy bežia, ešte minútu majú hráči Banskej Bystrice na to, aby niečo vymysleli, ale zatiaľ toho nevymysleli v tejto presilovke absolútne nič. Soudhorn. Stále Soudhorn. Bartanu zudržal útočné pásmo. Opäť Bartanus, Šoltes, Soudhorn, Tamáši, Soudhorn, strieľaná prihrávka, nenašla adresáta a maďarskí hráči sa oslobodzujú. No a tejto presilovke sa ubránia. A keď nebezpečná strela z domácej hokejky, Šoltes to bol konkrétne, ktorý švihom prevelil brankára Rajnu. Opäť Šoltes. V rohu Bartánus. Puk je v strednom pásme, Ďatelinka, Tamáši. Puk zachytil Galanis. Fafrák sa dostal do útočnej triny. Stále Fafrák, veľmi pekná akcia tohto chlapca. Z medzikruhov sa snažil prekvapiť brankára Rajnu, ale ten bol na mieste. Výborný zápas hra Miloš Fafrák dnes. Poďme si na to ešte raz pozrieť. Nakorčoval medzikruhy švihom, dobre mieren, ale brankár Rajna si to postrážil. A tak stav sa stále nemení v tretej tretine. Máme 2-2, 6 minút a 17 sekúnd do konca riadného hracieho času. No a teraz už každá chyba môže byť osudná, ktorá môže rozhodnúť stretnutie. Hráči si to uvedomujú, uvedomujú si to aj tréneri. Určite dávajú pokyny svojim hráčom, ako týchto posledné minúty neurobiť chybu a naopak prikloniť tú šťastenú a misky váh na svoju stranu. Gábor nevyhral guli, ale udržali pásmo. Mihálik strieľal na bránu na teč, ale nikto zo spoluhráčov tam nebol. Opäť Mihálik. Fafrák, autor tej vydarenej strely švihom pred chvíľkou. Vás. Mihalík mal krásnu pozíciu na strelu z medzikružia, ale netrafil dobre puk a sám nevedel, ako sa k tomu odrazenému puku dostal. Nedokázal využiť túto dobrú streleckú príležitosť. Biro v rohu bojuje, Rito, Gábor. Henderson prišiel na pomoc svojmu spoluhráčovi. Mihálik trošku zaháknutý, ale rozhodca bol blízko, videl. Ruka zostala dolu. Hickmond. Rito na pravom krídle. Hickmond boje za bránkou.
Jaskulainen mu prišiel pomôcť, ale pri pokusu maďarskí hráči, ktorí za cenu aj zakázaného uvoľnenia sa oslobodzujú. Šťastný prehral Gulli, autor prvého gólu, veľmi šikovný útočník Bavalier. Snažil sa dostať do tretiny, ale tam si ho Nemčík postrážil. Ešte to tam nejako vymieňajú svoje názory. Rozhodca ich rozdeľuje, ale my sa venujeme hre, ktorá je už pred brankárom Rainom. Rozčúlený maďarský tréner si tam niečo vysvetľuje s hlavným rozhodcom. Dožaduje sa tam faulu, alebo emócie pracujú, ale to patrí k hokeju, hokej bez emócií. To je ako akvárium pre rybičky bez vody. Mihálik. Opäť Mihálik. Nateč Gáborovi, ktorý sa len tak ľahučko snažil sklepnúť puk za chrbát brankára Rainu, ale domáci držia pásmo. Šutihom pekná strela. Fafrák to bol, opäť aktívny Fafrák, ale nepodarilo sa mu dať gól. Domáci ale udržali útočné pásmo. Boli úspešní hráči Miškovca. Rodman už je v tretine, Rezek. Ale po Šmikovca padol naopak. Uskilainen, Vál. Veľmi pekná strela. Ale minula bránu. Brankára Rainu. Odmierená nad jeho pravé plece. Vál to bol, ktorý vyslal túto jedovku. Ešte raz si to pozrieme. A tečoval to tam ešte obranca Ross. To boli Southorn, ale Southornovi ušiel puk, ale nepustil Baliviera do breaku, pozične dobre túto chybu svoju napravil. Opäť Southorn, Hickmont. Skôr čúval za pukom, ale maďarskí hráči tam boli skôr. Southorn opäť pri puku spoza vlastnej brány, rozohráva útok. Bič ho atakuje, ale Southorn si s týmto poradil, ale opäť jeho chyba, no. Druhá v krátkej dobe, Galanizu nevyužil. A už bol asi unavený, už to mal plné zuby, išiel radšej vystriedať. Lamper. Magoši len nahodil puk do tretiny a išiel opäť tiež prestriedať Nemček. Bartanu skorčuje za pukom. 2 minúty do konca tretej tretiny. Máme 2 minúty do konca riadného hracieho času. Stav stále 2-2. A
všetko to smeruje k predĺženiu. Rezek, Rodman, Bas, prihrávka na Dudáša, opäť Bas. Skôr vám skročil puk svojej výstrojej. Na Val, na Bully, ale sa bude opakovať. Opäť Val, úspešnejší Harrison. Dvakrát mal možnosť, nevyhral Bully. Ale maďarskí hráči sú pri puku, Dudáš. Harrison Korčulová za pukom. Ross. Mám také ľahké vyhodenie maďarského hráča do strednej tretiny. Je vidieť už na hráčoch, že nikto nechce spraviť chybu, lebo času do konca zápasu je málo a naprávať už by naozaj nebolo kedy. Rito sa pustil sám medzi štvoricou domácich hráčov, ale prišiel o puk. Southorn. Galaniš nespracoval puk. Vandan. Stále Vandan. Šťastný ešte mal jednu šancu vystreliť, ale lapačka brankára Rajnu bola proti. Aby 6-7 sekúnd pred koncom padol puk za jeho chrbát. A ešte máme jednu sekundu do konca hracej doby a je jasné, že dnes v Banskej Bystrici budeme vidieť predĺženie. Jedna sekunda je naozaj veľmi málo na to, aby padol gól, aj keď naši hráči na majstrovstvách sveta sa presvedčili, že treba bojovať úplne do poslednej sekundy. Dostali gól úplne v samom závere a ten vlastne rozhodol, že nepostúpili do skupinovej fázy. Ale tuto sa tak nestane. V riadnom hracom čase zápas medzi domácimi Baranmi z Banskej Bystrice a Miškovcom skončil nerozhodne 2-2 a po krátkej prestávke bude nasledovať predĺženie. Nasleduje 5-minútové predĺženie. Si poďme ešte pozrieť šance, ktoré boli na obidvoch stranách. Fafrák a jeho nepremenená šanca na opačnej strane. To bola strela Dudáša, ktorá tesne minula pravý horný roh domácej brány. Bol opäť Fafrák aktívny, ktorý mal gól na hokejke. Šoltis a jeho strela končí na pozornom brankárovi Rajnovi. Šťastný, a to bola tá posledná strela pár sekúnd pred koncom, ktorú však brankár Rajna zneškodnil. A tak s konštatovaním, že po troch tretinách je stav 2-2, goly Bavliera a Balinta Magošiho dali superom vedenie 2-0, Miškolc viedol 2-0, ale domáci rýchlo odpovedali konkrétne Milošom Fafrákom a Jordanom Hickmontom. Za 2 minúty bolo zrovnané, no a tak tu nasleduje predĺženie v atraktívnom modeli
troch na troch, čiže priestoru bude na lade Habade a uvidíme, kto má šikovnejších útočníkov, alebo dospejeme až do samostatných nájazdov, to uvidíme, to na to dá odpoveď v nasledujúcich 5 minút. Magoši. Vás to skúšil z medzikruhu a to nebol márny pokus od Horn pri puku. Bal. Hikmont, stále Hikmont sám prešiel až pred bránku, ale nepodarilo sa mu zakončiť tak, ako si predstavoval. Bauliver. Rodman, krásne to spravil Rodman, ale neprekonal domáceho brankára bez Korványho. Šťastný. Teraz sa trošku zaplietol aj čiarový rozhodca do hry. Znemožnil domácim zaútočiť. Asi nedorozumenie domácich Ďatelinku. Jaskilánem to bol tam. Harrison. Beach. A je to tam. Krásna strieľaná prihrávka Beacha a maďarský tím vyhráva v Banskej Bystrici 3-2 po predĺžení. Pravdu poviem, neviem, kto tam tečoval ten puk, musím si to pozrieť zo záznamu, ale nádherná strieľaná prihrávka, jemný teč. No, Beach vystrelil a maďarský hráč Ren Harrison krásne zavesil. No, čo dodať na záver, videli sme zaujímavé stretnutie. Domáci prehrávali veľmi rýchlo 2-0, ale veľmi rýchlo dokázali vyrovnať na 2-2. Zápas dospel až do predĺženia, kde hostujúci hráč Harrison strhol víťazstvo na stranu domácich hostujúcich hráčov. Pozrime si ešte najzaujímavejšie momenty dnešného stretnutia. Prvý gól Beolivera po samostatnom úniku 1-0. Zápätí krásny teč Magošiho, ktorý sklepol puk pred domácim brankárom 2-0. No ale potom prišiel rýchly obrat domáceho mužstva. Najskôr Miloš Fafrák znížil na 2-1. Ešte pritom bol faulovaný, ale podarilo sa mu prekonať hráča. Potom Harrison vyrovnal na 2-2. Hikmont za domácich hráčov a boli ešte veľké šance domácich hráčov, ktorým sa nepodarilo vyrovnať. Bola krásna strela Dudáša, ktorá tesne minula bránku domáceho brankára Biskorvánio. No a tu už posledný víťazný gól Harrisona, ktorý krásne tečoval bičovú strelu do ľavého vinkla a je vymalované. Ďakujem pekne všetkým divákom za sledovanie dnešného prenosu a prajem vám pekný zvyšok dnešného večera. Dovidenia.